spoluobčania vedia, že som písala texty pre deti, pracovala som aj v časopise pre deti a vyšli mi 4 detské knihy, ale a postupom času, ako moje deti rástli, tak sa aj v mojej tvorbe menili tie témy a inšpirácie a život ma viedol takou cestou, že som sa dostala do jedného bodu, bolo to asi pred 3-4 rokmi, keď som z toho bodu veľmi prudko a náhle zletela dole, úplne na dno, teda ako vnútri som sa rozčapila na tom dne a bolo to veľmi ťažké obdobie, bolo ťažké na tom dne dýchať a žiť a na tom dne vzniklo také mini zamyslenie. V rade o pomoc plazíme sa mnohí. Let dolu na dno polámal mi nohy, a bolestne ťažko sa človeku dýcha, keď sa mu vysmieva jeho vlastná pýcha. A na tom dne, keď som tam tak ležala, tak som si uvedomila, že pomaly sa ako keby zo mňa odparuje egoizmus a pomaly z inej strany prichádzali nejaké nové hodnoty a vtedy vzniklo toto mini zamyslenie. Sám najlepšie vieš, že slz nebolo málo. Stále však hľadám zmysel, prečo sa to stalo, prečo moja duša zažila ten strašný pád. Mal si ma, Bože, aj vtedy ozaj rád. A ako som si tak tam hovela na tom dne a bolo mi ťažko, tak som si uvedomila, že sa bojím postaviť sa sama, že mám strach, pretože nedôverujem iba sama sebe, len svojej sile. A uvedomila som si, že ak sa mám postaviť, tak chcem cítiť vedľa seba niekoho, v kom by som mala absolútnu podporu a absolútnu lásku. Láska z kríža. Predieram sa hustým lesom, zdá sa mi, že neviem, kde som. Dokola sa krútim, kým ma máta strach. Prosím, nos ma na rukách. Dušu mi dusí dáka divá zver, bez tvojho svetla nevidím smer. Kto vnútri som a čo tu vlastne hľadám? K láske z kríža tichučko padám. Nech sa má stať, čo sa stane, všetko vydržím. Prosím, príjmi moje dlane, zobuď ma, ak spím. Moja nádej vyviera z neba a čo mi treba, je viera v teba. Láska z kríža, v srdci skrýša, kľúč k živej vode, cesta ku slobode. Predieram sa krvím hustým, nechcem, ale občas ťa pustím. Keď spadnem, padne na mňa strach. Prosím, nos ma na rukách. Si môj otec, ja len malé dieťa, vyslané na skúsi do divého sveta, malý človek, ktorý nie vždy si myslel, že bez teba nič nemá zmysel. Nech sa má stať, čo sa stane, všetko vydržím. Prosím, príjmi moje dlane, zobuď ma, ak spím. Moja nádej vyviera z neba, a čo mi treba, je viera v teba. Láska z kríža, v srdci skrýša, kľúč k živej vode, si moja cesta ku slobode. A odvtedy, posledná báseň, ktorú vám chcem prečítať, odvtedy som si zvykla, mám taký rituál, že sa modlievam každý deň a tie moje modlitby sú také jedinečné, špecifické, mne vyhovujú, ja im verím a pre mňa sú osožné. A modlím sa kedykoľvek cez deň, napríklad keď idem na bicykli do práce, alebo keď v obchode vidím niekoho a ten človek ma osloví, tak ja mu v tichu niečo zaželám v takej kratučkej modlitbe. Ale mám rituál, ktorý robím vždy ráno aj večer. Ráno skôr predtým, než sa naozaj zobudím a večer skôr predtým, než naozaj zaspím. Tá chvíľa má takú zvláštnu energiu, zvláštnu moc. A tie modlitby sú, je to vlastne o tom, že si uvedomujem koncentrovanie a sústredenie, si uvedomujem, že dýcham.
zaujímam svoj nádych a svoj výdych, pretože cez deň sa nadýchneme miliónkrát a ani si to neuvedomujeme. A ja chcem si uvedomovať tú silu a ten dar nádychu a výdychu. A všimla som si takú zaujímavú chvíľočku medzi výdychom a nádychom. Je krátky moment, kedy nie je nič. A v tom nič ja cítim všetko. A potom, keď sa takto sústredím na svoj dých, tak pri nádychu oslovím nášho Pána a pri výdychu ho poprosím o niečo. Napríklad, Pane Bože, Otče náš, prosím ťa, buď pri mne blízko. Prosím ťa, objíň ma. Prosím ťa, pohľadkaj ma. Prosím ťa, odpusť mi. Prosím ťa, miluj ma. A potom v tej poslednej fáze mu vlastne ďakujem a predstavujem si, že už mám to, o čo ho prosím. Takže mu poďakujem za to, čo od neho chcem, ale si predstavím, že už to mám. A toto je posledná báseň, ktorá sa týka aj toho dychu. Modlitba v dychu. Dozrievam vnímaním vlastného dychu, keď svet ešte spí, môj príbeh už bdie. Skoro včas ráno v úplnom tichu, vo sviežom vánku modlitba znie. A z hĺbky toho rytmického taju vyviera vo mne svetlo aj mier. Nánosy strachu aj slabosť tajú, vyťahla som ich zo starých dier. Už nehrám rolu na doskách triptychu, v krčoch sa nekrčím lapajúc po dychu, plecia sa dvíhajú modlitbou v rose, veriace dieťa krehké a bosé. Sledujem čaro svätého vdychu, cítim, že blízko je ten, kto mi dáva dar. Vyzliekam masku, hrdosť aj pýchu a svoju dušu